Tento rok si pripomíname sté výročie založenia Československej republiky. Významná osobnosť, ktorá je neodmysliteľne spojená s touto historickou udalosťou, je prvý československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. V Múzeu kultúry Čechov na Slovensku je inštalovaná výstava venovaná práve tomuto veľkému štátnikovi a politikovi. Výstava s názvom Tomáš Garrigue Masaryk vo fotografii je prvým z podujatí, ktoré Slovenské národné múzeum a Múzeum kultúry Čechov na Slovensku pripravilo k stému výročiu Československej republiky. Je to výber z obrovského množstva fotografií, pretože samozrejme na Masaryka ako na verejnú osobnosť bol sústredený hľadáčik fotoaparátov nielen oficiálnych fotoateliérov, ale aj mnohých neznámych autorov a dokonca jeho priateľov. Takže my tu máme vystavené fotografie, ktoré pochádzajú naozaj zo známych českých a pražských ateliérov, fotografie, ktorých autorov nevieme, ale čo si myslím, že je veľmi zaujímavé, aj fotografie, ktorých autormi sú priatelia a názorovo blízki ľudia Tomáša Garrigua Masaryka, konkrétne sú to fotografie Karla Plicku a Karla Čapka. Tomáš Garrigue Masaryk bol tvorcom novodobej teórie čechoslovakizmu. Čechov a Slovákov považoval za jeden národ. V roku 1918 bol zvolený za prvého prezidenta Československa. Rovnakú dôveru získal v prezidentských voľbách v rokoch 1920, 1927 a 1934. Jeho cieľom bolo vybudovať Československo ako demokratickú republiku podľa západoeurópskych vzorov. Výstava fotografií predstavuje momenty z jeho súkromného a pracovného života. Najstaršia fotografia ho zachytáva ako 13-ročného. A potom sme tak sledovali jeho kroky vlastne v období prvej svetovej vojny, kedy bol v emigrácii, obdobie jeho príchodu do Československa. Snažili sme sa zachytiť jeho aj oficiálny, aj súkromný život, takže približujeme aj členov jeho rodiny, zachytávame jeho cesty po republike a vlastne končíme rokom 1935, kedy Masaryk po svojom štvrtom zvolení do funkcie prezidenta Československej republiky abdikoval. Historická osobnosť je úzko spojená aj s Turcom. Turčania vedia, že Tomáš Garrigue Masaryk navštívil náš región po prvý krát v roku 1887, kedy sa tu konala výstava slovenských ľudových výšiviek a obrazov českého výtvarníka Jaroslava Viešina a vedia, že už vtedy sa rozhodol, že sa sem do Martina bude, alebo teda do Turca pravidelne vracať. A voľba na miesto tých letných pobytov padla na neďaleko obec Bystrička. Jeho dcéra Alica Masaryková podnietila na Bystričke stavbu rodinného sídla. Oficiálne letné sídlo štátnika bolo v Lánoch. Na záberoch z Lánov je zobrazený aj malý kúsok z neoficiálnej atmosféry jeho života. Zachytávajú vlastne interiér jeho knižnice, jeho pracovne a čo je veľmi zaujímavé, jeho spálne. Že tu vidno, že Masaryk žil naozaj veľmi skromným, asketickým spôsobom života. Vidíte, že spával na takejto kovovej posteli a pokiaľ viem, pokiaľ poznám fotografie Karla Plicku práve zo spomenanej Bystričky, tak na Bystričke mal presne takú istú, veľmi jednoduchú posteľ. Hanna Zelinová nám prezradila, ako vyzerala každodenná realita tohto významného politika. Ten oficiálny denný program začínal približne o 9:00, ale to už mal Masaryk za sebou cvičenie a prečítanie dennej tlače. On totiž až do vysokého veku pravidelne cvičil, ako to on sám nazýval, sokoloval. Ten program potom pokračoval vlastne zoznámením sa s oficiálnymi udalosťami, prijímaním oficiálnych návštev, pokračoval obedom. Čo bolo veľmi zaujímavé, súčasťou toho jeho denného programu bol výlet na koni. Údajne 2 až 3 krát do týždňa program rodiny Masarykovcov končil večer pozeraním filmov. A možno preto nás neprekvapí, že okrem iných významných osobností českej, slovenskej, ale aj svetovej kultúry boli hostiami v Lánoch napríklad aj americkí herci Mary Pickfordová a Douglas Fairbanks. Výstava je putovná. Je zapožičaná z Múzea Tomáša Garrigua Masaryka v Rakovníku. Desiatky hodnotných fotografií si môžu návštevníci pozrieť do 27. apríla.